Brány základných a materských škôl sa opäť otvorili. V Michalovciach na prevažnej väčšine z nich došlo počas prázdnin k obnove či rekonštrukcii. Najrozsiahlejšími zmenami prešla za uplynulé mesiace najväčšia škola čo do počtu budov. Rekonštrukcia Peťky na Školskej ulici stála vyše 3 milióny eur a financovaná je z plánu obnovy a odolnosti. V cykle Morské oko a Vyhorladský prales nás správcovia vezmú na turistický chodník Vyhorladskými pučinami. Pri pamätníku na Bielej hore si Michalovčania pripomenuli 81. výročie jednej z najvýznamnejších historických udalostí krajiny, Slovenské národné povstanie. Pamiatku zosnulých vojakov, ktorí nasadzovali svoje životy vo Vyhorladských vrchoch, aj civilistov, si uctili pietným aktom položenia vencov. Slovenské národné povstanie bolo veľkým a hrdinským činom. Nebolo to len ozbrojené vystúpenie proti okupantom, bolo to predovšetkým morálne víťazstvo a posolstvo. Bolo to jasné svedectvo, že Slovensko a Slováci si vedia brániť slobodu, česť a budúcnosť. Stojíme tu a jednoznačne odsudzujeme druhú svetovú vojnu a všetky formy fašizmu a totality. Slovenské národné povstanie nebolo len vojenským aktom, bolo vyjadrením túžby po slobodnej a demokratickej spoločnosti. Bolo hlasom národa, ktorý odmietol mlčať a prizerať sa nespravodlivosti. Prítomní boli aj poslanci Národnej rady Viliam Zahorčák a Boleslav Lešo. Oblastný predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Michalovciach Miroslav Prega odovzdal ďakovný list najstaršej členke tunajšieho zväzu Anne Todorovej, ktorá onedlho oslávi 98 rokov. Slávnostnú atmosféru pietného aktu dotvorili žiaci základnej školy Musona a spevácka skupina Ozvena. Chovateľ Gabriel Dudáš na znak mieru a pokoja vypustil svoje holuby. Po letných prázdninách sa školské brány opäť otvorili a do lavic v Michalovciach zasadli stovky žiakov. Prvý školský rok je vždy výnimočný, najmä pre prvákov, pretože znamená veľký životný krok. Pre starších žiakov zase znamená návrat k povinnostiam aj kamarátom. Školský rok 2024-2025 začal s úsmevom detí, rodičov a učiteľov. Je plný očakávaní a noviniek. Na 5. základnej škole na Školskej ulici zasadne do školských hlavíc takmer 300 žiakov. Otvorili dve prvácké triedy, do ktorých nastúpilo 31 prváčikov. Teším sa aj na kamarátov, aj na učiteľov, aj na nové predmety. Chcela by som sa zlepšiť v matematike, v takých predmetoch, čo mi nejdu. Po 2 mesiacoch akože je to zmena, že stávame skôr, že musíme ísť do školy skoro. Najviac sa teším na dejepis, lebo ma zaujíma história. Teraz idem do 9. Už som vlastne v 9. A bojím sa trošku monitoru aj primačiek, ale verím, že to bude jeden z najlepších školských rokov, že si vážne užijeme ten posledný rok. Tiež sa bojím monitoru aj testovania a treba sa zlepšiť, aj učiť sa treba tento rok viac. V matematike sa musím zlepšiť, aj v slovenčine. Slávnostné otvorenie školského roka bolo pre deti výnimočné aj preto, že ich osobne prišiel pozdraviť primátor. Ten sa prihovoril všetkým michalovským školákom. Všetkým prvákom v Michalovciach chcem zaželať, aby naozaj ten vstup do školských hlavíc sa im vydaril, aby mali svoje školy rady a radi, aby sa čo najviac za ten prvý rok naučili. Všetkým tým ostatným želám, aby tak ako po minulé roky, aby z toho školského roka vyťažili čo najviac a aby okrem toho, čo ich čaká v rámci povinností, mali dostatok priestoru aj na to, čo ich naozaj v živote baví. Tým, ktorí budú končiť základné školy, tým želám, aby im vyšli tie skúšky, ktoré ich pred koncom školského roka čakajú a primácie pohovory, aby si dobre vybrali tú svoju strednú školu. Tretiu základnú školu začína navštevovať v tomto školskom roku 90 prváčikov. Pre nich otvorili dve prvácké triedy na ulici Moskovskej. Súčasťou tretej základnej školy je aj elokované pracovisko na Mlynskej ulici, kde otvorili 3 prvácké triedy. Najväčšou školou, čo do počtu žiakov, je 6. základná škola na Okružnej ulici. Tu nastúpilo vyše 800 žiakov a okrem triedy pre mimoriadne nadané deti sú tu v novom školskom roku 4 prvácké triedy.
Mesto aktuálne realizuje viaceré rekonštrukčné práce na základných školách s cieľom zlepšiť podmienky pre vzdelávanie a zvýšiť komfort žiakov aj pedagógov. Zamerané sú na modernizáciu budov a priestorov, nové odborné učebne, zníženie energetickej náročnosti školských objektov, ale aj obnovu športovísk. Teším sa, že doba praje eurofondom a práve investíciám aj do takýchto budov a tým môžeme aj naše základné, ale aj naše materské školy vo veľkej miere zveľaďovať. Najrozsiahlejšou rekonštrukciou, ktorá je už takmer na konci, prechádza 5. základná škola na Školskej ulici. Mesto Michalovce na komplexnú opravu niekoľkých objektov tejto školy získalo finančné prostriedky z plánu obnovy a odolnosti za takmer 3,3 milióna eur. Stavebné práce realizuje spoločnosť Chemkostav akciová spoločnosť. Cieľom je okrem obnovy a rekonštrukcie historickej budovy výrazne zlepšiť energetickú hospodárnosť, skvalitniť stav vnútorného prostredia školy zlepšením tepelného komfortu, znížiť energetickú spotrebu, predĺžiť životnosť školských objektov a prispieť k zníženiu emisí CO2. Zateplená doteraz bola celá škola, vynovená bola vonkajšia fasáda, osadené nové okná, vytvorené zelené strechy, v areáli zriadili dažďové záhrady. Máme všetko to, čo by mala mať dnešná moderná škola, máme fotovoltiku, máme rekuperáciu, máme solárny ohrev, takže v podstate by sme to mali pocítiť na najbližšej vykurovacej sezóne a uvidíme vlastne, akú úsporu prinesie tieto opatrenia. Všetky južné triedy v podstate majú vonkajšie žalúzie, takže ten tepelný komfort bude oveľa lepší. Tým, že je škola zateplená, tak v podstate je tu lepšia klíma, sú tu aj pekné priestory a hlavne naša prechodová chodba, ktorá doteraz nebola zateplená z vrchu a bola veľmi studená, teraz je v podstate veľmi teplá a príjemná na pobyt. Vynovená škola prinesie žiakom a učiteľom lepšie pohodlie, prispeje ku kvalite vzdelávacieho procesu a jeho atraktívnosti. Konečne tá škola vyzerá tak, ako má vyzerať škola v 21. storočí a samozrejme, že je to taký impuls aj pre tie deti, aj pre tých učiteľov, že prídu do takýchto vynovených priestorov a tešia sa na to, čo ich čaká počas celého dňa. Začala som minulý rok, čiže vstúpila som rovno do rekonštrukcie, kde som to videla v tom procese, ako to napreduje. V začiatku to boli obrovské obavy, že čo to vlastne ma čaká. Tie deti chuďatka boli len v tej triede, nemohli výjsť von a teraz už tie oči žiarili pri tom vstupe do triedy, že majú nový nábytok, nové hračky, že môžu behať po areáli, takže deti tú zmenu vítajú a dúfam, že budú po celý školský rok aj naďalej také šťastné, ako boli dnes v prvý deň. Dokončený bude ešte športový areál a 2 odborné učebne. Projekt bude ukončený do konca septembra 2025. Michalovská samospráva má nového prvého viceprimátora. Na čiastočný úväzok sa ním stal poslanec mestského zastupiteľstva Jozef Makohus. Toto bola jedna z prvých informácií, ktorá zaznela na nedávnom mestskom zastupiteľstve. Poslanci schválili všeobecne záväzné nariadenie o príspevku na deti žiakov v mestských predškolských a školských zariadeniach, ktoré stanovilo rovnakú výšku poplatku pre deti Michalovčanov aj deti s trvalým pobytom mimo mesta. Keďže mesto chce v budúcnosti všeobecne zvýhodniť práve svojich obyvateľov, uvažuje sa nad zriadením tzv. Rezidenčnej karty. V rámci udržateľného mestského rozvoja a peňazí, ktoré máme alokované pre naše mesto a pre okolité obce, by malo, myslím, že v mesiaci október dôjsť k schvaľovaniu projektového zámeru, ktorý vlastne sa zaoberá zriadením takejto karty. Dôležitou informáciou pre množstvo dôchodcov, ktorí využívajú stravovanie v zariadeniach v pôsobnosti mesta, je fakt, že boli nanovo stanovené pravidlá o poskytovaní finančného príspevku na takúto stravu. Bola zriadená mnou ako primátorom mesta pracovná skupina naprieč politickým spektrom poslancov, ktorá spolu s odbornými zamestnancami úradu pracovala na tom, aby vypracovala novú tabuľku. Tá hovorí o nejakých príspevkoch, ktoré mesto bude hradiť jednotlivým občanom podľa toho, akú výšku dôchodku poberajú. Turbulentnú diskusiu plnú emócií a argumentov vyvolala informatívna správa o činnosti a financovaní MFK Zemplín a hokejového klubu Dukla. Najmä futbal bol tou iskrou, ktorá rozpálila emócie bezmála všetkých poslancov. Nedávno totiž valné zhromaždenie MFK Zemplín, teda primátor, urobil kroky, o ktorých si poslanecký klub Nové Michalovce aj nezaradení myslia, že neboli správne. Aké kroky ste vykonali v súvislosti s akciami klubu a čo vás k tomu viedlo?
ako jedna z možností, ako ostať pri licencii, ako sa stať minoritným vlastníkom a ako zároveň zabezpečiť, aby akcie skončili v tých pravých rukách, sa črtala možnosť, ktorú ponúkal obchodný zákonník, a to je navýšenie vlastného imania klubu upísaním nových akcií a ich prednostné ponúknutie práve zamestnancom klubu, tak ako to robia mnohé súkromné spoločnosti. Konal som a konali sme za klub najlepšie a za mesto najlepšie, ako sme vedeli, na základe nejakých právnych analýz, na základe právnych rád, ktoré nám hovorili o tom, že toto je najjednoduchší spôsob, ako zvýšiť imanie klubu, nemať na svojich pleciach 100% povinnosti financovania tohto klubu a zároveň predísť špekulantom, ktorí by sa do klubu chceli dostať iným spôsobom. V súčasnosti k dnešnému zastupiteľstvu by som si asi nechal ešte pár dní na to, aby som dostal komplexnejšie informácie, možno z viacerých právnych názorov, pretože tie, ktoré som si nazberal ja z 3 rôznych strán, hovorili naozaj v prospech tých krokov, ktoré som vykonal. Mestské zastupiteľstvo Naša televízia vysielala naživo a záznam z jeho rokovania je na YouTube redakcia Mistral, kde sa k nemu môžete kedykoľvek vrátiť. V blízkom okolí skrytého klenotu Vyhorlatu Morského oka sú 3 náučné chodníky, ktoré spravuje správa chránenej krajinnej oblasti Vyhorlat. 2 vedú územím chránenej krajinnej oblasti. Jedným je náučný chodník Morské oko, Snínsky kameň, Snínske rybníky. Druhý sa nazýva Vyhorlatskými bučinami. Tretí náučný chodník Vtáčim rajom je mimo územia chránenej krajinnej oblasti. Náučný chodník Vyhorlatskými bučinami je zaujímavý tým, že prechádza rozsiahlymi komplexmi bukových pralesov, ktoré sú zapísané v zozname Svetového prírodného dedičstva UNESCO. Na tento náučný chodník sa môžu dostať od obce Poruba pod Vyhorlatom popri požiarnej nádrži a vedie po lesnej ceste smerom na Starú Koniareň. Náučný chodník Vyhorlatskými bučinami nadväzuje na ďalšie turistické chodníky. Je strednej náročnosti s dĺžkou takmer 15 km a prevýšením vyše 750 metrov. Žltá trasa, ktorá vedie cez Malé Morské oko a na Morské oko. Potom červená trasa, to zo sedla Rozdiel, prechádza po hrebení smer na Podhoroď. A druhá trasa po červenej značke je cez Lisák do obce Hremecké Hamre. Pri chodníku sú informačné panely o území, faune a flóre a zaujímavostiach v Vyhorlatských vrchoch. Jeden z panelov o rastlinstve je osadený na mieste, kde začína hranica územia chránenej krajinnej oblasti Vyhorlat. Panel zobrazuje prírodné bohatstvo Vyhorlatu, Vyhorlatských vrchov. Na tomto paneli sa môžeme oboznámiť s niektorými rastlinami, ktoré napríklad v jari začínajú kvitnúť, ako je korunkovka, strakata bleduľajárna, karpatská a ďalšie rastliny mliečnych sojakov. Z drevín napríklad v tých spodných častiach, spodných partiách je dub, buk, hrab. V tých vyšších lokalitách už skôr buk, javor a brest. Dorazili sme na lokalitu Stará Koniareň vo výške 525 metrov nad morom. Sme pri naučnom paneli, na ktorom sú zobrazení vtáči obyvatelia tohto územia alebo bukového lesa. Tesár čierny, to je typický ďateľ v bučinách, ktorý tu žije celoročne. Potom je tu muchárik bielokrky, to je maličký spevavec, ktorý potrebuje na hniezdenie dutiny, väčšinou podľatlo alebo iné prirodzené dutiny, polodutiny. Tu je zase pinka lesná, najčastejšie ju človek počuje spievať z jary, taký najčastejší obyvateľ. Sova dlhochvostá je stále vzácnejšia, lebo tieto sovy boli v početnejšom množstve. Je to druhá najväčšia sova po vírovi. Dnes je pomerne vzácne ju vidieť. Celoročne sa vyskytuje, čiže dá sa vidieť aj v zime. Kolibkárik, síkorka, tie druhy sú bežnejšie. A tu je ešte fúzač alpský, to je nádherný chrobák, endemit karpatský. Jeho výskyt vrcholí práve v tomto období, teda začiatkom augusta. Nad Starou Koniarňou náučný chodník vstupuje do prírodnej rezervácie Vyhorlatský prales. Z lokality Stará Koniareň sa dostaneme po náučnom chodníku cez lokalitu Poľana pod Vyhorlatom, po hrebení, cez bývalé rezervácie Motrogon,
Baba pod Vyhorlatom, Jedlinka až na lokalitu Tritable, kde sa chodník napája na náučný chodník, ktorý vedie z Morského oka cez Tritable na Snínsky kameň a Snínske rybníky. Prejsť celú trasu s prestávkami trvá približne 5 hodín. Po tomto náučnom chodníku sme sa dostali až na hrebeň Vyhorlatských vrchov. Rastie tu pôdna jedľa biela a lokalita Jedlinka je posledným miestom jej prirodzeného výskytu v týchto horách. Dorazili sme na lokalitu Jedlinka, kde v období doznievania sopečnej činnosti vznikol odtrh zeminy a skál a ten prehradil bývalý potok Okna, ktorý tiekol v doline a vzniklo jazero Morské oko. Aj v tejto nadmorskej výške, ktorej sa nachádzame, čo je 850 metrov nad morom, sme mohli pozorovať užovku stromovú. Z tejto lokality asi 10 minút by sme sa ďalej dostali na sedlo Tritable. Cyklus Vyhorlatský pralec a Morské oko touto 8. časťou na teraz končí. Pripomenuli sme si ním, aké silné, no zároveň krehké je spojenie človeka s prírodou. Nech si každý návštevník tohto kúska Slovenska odniesie odtiaľ nielen zábery, ale aj úctu, rešpekt a ochotu chrániť to, čo je v prírode skutočne vzácne. Ďalšiu časť z cyklu Špacírky po Varošu s historikom Martinom Molnárom sme venovali jubileu Michalovskej knižnice. Tento rok si totiž pripomíname presne 100 rokov od jej založenia. Pred rokom 1925 však v Michalovciach existoval knižničný fond v rôznych podobách a ten najrozsiahlejší bol v Stárajovskom kaštieli, kde mala šľachtická rodina vlastnú vzácnu knižnicu. Chcete vedieť, čo sa s ňou stalo? A kde bola verejná knižnica umiestnená do roku 1945, sledujte Špacírky po Varošu už dnes po športových správach. Poďte s nami za kultúrou alebo za špeciálnymi spoločenskými podujatiami Krajskej hvezdárne v nedeľu 7. septembra od 20. hodiny. Mestské kultúrne stredisko Michalovce pozýva počúvať silné reči a pozerať stand-up v pondelok 8.9. o 19. Divácky obľúbené Radošínske naivné divadlo prichádza do Michaloviec s predstavením Stanislava Štepku Pavilón B. Psychiatrickú správu z pekla či z raja uvidíte v Mestskom kultúrnom stredisku v útorok 9. septembra o 19. Šperkárka a dizajnérka Petra Tóth predstavuje svoju tvorbu pod názvom Vyšperkovaná cesta Slovenskom v Zemplínskom kultúrnom centre do 12. septembra. Slovenský zväz zdravotne postihnutých Slovenská humanitná rada Michalovce pozýva na 25. ročník súťažnej prehliadky záujmovo-umeleckej činnosti zdravotne postihnutých Srdce ako dar. Bude 13. septembra v Mestskom kultúrnom stredisku. Spevák Daniel Húlka sa v recitáli predstaví v Mestskom kultúrnom stredisku 15. septembra. Autorskú výstavu obrazov od maliarov Jána Žolnaja a Jozefa Haviera z Galérie inzitného umenia v Srbskej Kovačici si v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra môžete pozrieť od 16. septembra. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického pripravila výstavu Fake News, ktorá je pod záštitou veľvyslanca Českej republiky na Slovensku a vidieť ju môžete v rámci Dní českej kultúry do 19. septembra. Zemplínske múzeum pripravuje v septembri celý rad aktivít, pozýva školákov do svojich priestorov a verejnosť na festival duchov a strašidiel. Ten bude 19. septembra.
Festival na Hrádku bude aj tento rok. Deti sa na krajskej hvezdárni a v jej okolí zabavia v nedeľu 21. septembra. Pokračujú prednášky v ekoučebni Telekia. 23. septembra sa dozviete, čo robiť s nájdeným, chráneným, zraneným živočíchom. Prednášky správy chránenej krajinnej oblasti Vyhorlacu v Mestskom kultúrnom stredisku vždy o 9. V Zemplínskom múzeu otvorili výstavu exponátov prírodovednej zbierky. Pozrieť si ju môžete v západnom krídle kaštieľa. Mestské kultúrne stredisko uvedie hudobnú komédiu Kristofa Magnussona Chlapský raj 6. októbra o 19. Koncert Dalibora Jandu s kapelou Prototyp a hosťom Jižinou Annou Jandovou sa v Chemkostave aréne pripravuje na 10. októbra. Galéria pod nebom s témou Michalovce vo výročiach v roku 2025 je umiestnená v parčíku pred Mestským úradom do jesene. Mesačník Michalovčan prináša fotonávraty zo Zemplínskeho jarmoku a jeho sprievodných aktivít. Primátor sa vo svojej tradičnej rubrike venuje novému školskému roku a investíciám do kvalitného vzdelávania. Prečítajte si o zmenách v sociálnych službách. Mesačník sa vracia k dňom Močarian. 40 rokov uplynulo od založenia Mestského kultúrneho strediska. Michalovčania si uctili pamiatku obetí Slovenského národného povstania. Zemplínske slávnosti boli opäť v niečom inovatívne. Kultúre sú venované aj ďalšie strany. Technické a záhradnícke služby informujú o svojej činnosti a Mestské kultúrne stredisko o svojich podujatiach. Dozviete sa, že nedávno skončilo maliarské sympózium, aj to, ako sa Igor Šovčák rozlúčil s kariérou futbalistu. Ženská hádzaná má skvelé pokračovateľky v podobe junioriek. Michalovčan čítajte aj na webe michalovce.sk.